Áno, takže dáme od začiatku. Mám tu takéto, čo sme mali, to som mala so študentmi, tieto prvé úvodné, že čo mali urobiť, aké úlohy. Nemám tam fotku inak pridanú, na to som zabudla. A toto sú klastre, ktoré boli ešte od pani Zbytekovej, v Nitrianskom kraji. Takže som si o nich zisťovala, ešte to sme so žiakmi robili na začiatku. Potravinársky klaster, ktorý tu bol, je nefunkčný, teda bol založený ešte 2014. Chceli tu, aj to bol veľmi dobrý ako nápad, že kvalitné lokálne potraviny a že čím viac potravín na tých tuzemských, od tuzemských odberateľov, ale nič je nefunkčný, majú len na Pinstate túto stránku, ale nefungujú. Potom tu bol klaster Topolčany, ten, keď som sa už dočítala, tak bol vlastne tiež na ten cestovný ruch zameraný a bol funkčný iba do roku 2014, už len čo spracovávali dokumentáciu do 2015. A to, čo máme, dva funkčné, bioekonomický klaster, máme, povedala pani riaditeľka, teda, že majú anglický názov, takže mali by sme stále to bioeconomy cluster, používať tento názov. Vznikli v 2015, no a zhodou náhod, tak v strede je pani riaditeľka toho klastra, s ktorou sme nadviazali veľmi peknú spoluprácu a zistili sme vlastne, že je to naša bývalá žiačka, teda absolventka obchodnej akadémie, ktorá tiež bola rozbehaná aj v zahraničí a tak ďalej, ale teda povysvetľovala žiakom, o čo ide. A tým, že vlastne my ako západné Slovensko tu máme veľa malých a stredných podnikateľov v oblasti poľnohospodárstva aj potravinárstva, tak oni ich vlastne zastrešujú. Majú teda od roku 2015 neskutočne veľa tých projektov a spojili sa, ona hneď vedela o pani Ikreniovej, hneď mi povedala, že so slovenským, to čo máme za druhý, tento plastikársky, tak tí fungujú od 2009 a vedia o sebe a aj vzájomné projekty robia. Z toho slovenského plastikárskeho klastra tiež majú, dokonca mám od nich papierové materiály, alebo teda tlačené. Už minulý rok mali 43 partnerov, teda firiem z celého Slovenska. No a toto máme tu riaditeľku, ktorá teda aj má záujem o spoluprácu s tým bioekonomickým klastrom, ktorý sa nachádza tu v Nitre, aj s VUC-čkou. Boli za pánom Becíkom, ktorý je župan teda od minulého roka tu na Nitre, ale zatiaľ nejaká propagácia neprebehla. Takže to by bola úloha týchto mojich žiakov, teda ten bioekonomický spojiť s tým plastikárskym a spropagovať ich v rámci toho regiónu. No, čo mala jediný problém pani Ikreniová, že nemajú tú reálnu kanceláriu v rámci Nitry. A teda povedala zasa pani z toho bioekonomického klastra, že je ochotná poskytnúť priestory, aj keby študenti prišli, už vám tu tento dám preč, že sú ochotní poskytnúť priestory v rámci toho bioekonomického klastra. Takže zatiaľ len toto z mojej strany. Super, super, perfektné. Čiže tiež vlastne tí študenti môžu cítiť zadozučinenie v tom, že sa im možno podarí prepojiť nejaké dva klastre a pomôcť im, aby sa nejakým spôsobom spropagovali. A aby sa zviditeľnili, pretože ja keď som to povedala len zborovne, čo my teda nemáme kabinetiky, takže a projekt klastre, že čo to je, nikto, a to teda povieme, že vysokoškolskí vzdelaní ľudia nevedia, že takéto niečo existuje a že vlastne tie malé a stredné podniky, čo oni tu kooperujú, že by vedeli, a to vysvetľovala pani Blikringová, že na čo sa oni zameriavajú, strašne veľa urobia oni projekt ako klaster, urobia projekt, na ktorý sú prostriedky z Európskej únie a malým podnikateľom minulý rok napríklad vypracovali až po 2000 eur a preplatili im cestu, išli malí podnikatelia do Tokia, boli v Kanade a takéto teda vedia ich spropagovať, čo v živote by si teda, alebo teda tie malé podniky by sa nedostali a nevedeli by spropagovať tie svoje výrobky. Aj keď chceme teda... Super, zastavím vás, toto si už nehajte na materiál, na veľtrh, lebo ešte pani Kišovu chceme poprosiť a pán Vargačaka.
Takže super nápad, pokračujte v ňom. Neviem, či ostatní máte nejakú No, len pripomienku k tomu? študenti sa